Volám sa Lenka Slaba, vo Volve pracujem 6 rokov. Začala som na pozícii workshop administrátor. Počasie mi bola ponúknutá možnosť pracovať ako credit controller. Na tejto pozícii som dodnes. Značka Volvo je vo svete známa, preto som rada, že môžem pracovať pre Volvo Group Slovakia. Pre túto prácu som sa rozhodla z dôvodu zaujímavej pracovnej náplne, možnosti kariérneho rastu. Je to medzinárodná spoločnosť, ktorá dáva mnohé obzory a rozhľady. Práca vo Volvo Group je rôznorodá, dynamická a naplňa ma, preto ju odporúčam aj iným ženám. Je to stabilný zamestnávateľ s férovými pracovnými podmienkami, citlivo a ľudsky pristupuje k životným situáciám žien, v prípade potreby ponúka možnosť práce z domu, flexibilný pracovný čas, taktiež skrátený pracovný úväzok. Páči sa mi priateľské prostredie, skvelá takmer rodinná atmosféra. Oceňujem možnosť zažiť beauty deň venovaný ženám v našej spoločnosti.